Veľkolepé oceňovanie najúspešnejších športovcov za predchádzajúci rok sa v Žiari nad Hronom stalo už tradíciou. Gala večer, ktorý predstavil výkvet žiarskeho športu za rok 2013, sa uskutočnil v útorok 25. februára. 4 majstri Európy, 17 majstrov Slovenska a desiatky úspešných jednotlivcov, kolektívov a trénerov. To je bilancia žiarskeho športu za rok 2013. Na úvod predstúpil pred prítomných primátor Peter Antal, ktorý poďakoval športovcom za reprezentáciu mesta a vyzdvihol ich významné úspechy. Následne sa na pódiu začali striedať športovci, ktorí síce tituly šampiónov Slovenska či Európy nezískali, no svojimi výkonmi sa zaradili do špičky svojho športu. 24 úspešných žiakov, 6 dorastencov a 10 dospelých ocenil viceprimátor Emil Vozár, medzi nimi aj chodkyňu Nikolu Bahnovú. Bola som ocenená za majstrovstva kraja dvakrát, potom ešte na Slovensku, ale to som sa neumiestnila, to som mala 6. miesto. Súťažíš v pôdzi. Ako si sa k takej špeciálnej disciplíne dostala? No tak ja som to najprv, prišla som na tréning, začala som s behmi a potom to robila jedna kamarátka. Tak sme len tak zo strandy si dávali také akože preteky na tréningu a potom ma to začalo baviť, tak som sa začala tomu venovať. A aké ambície možno do ďalšej sezóny? No tak teraz v sobotu máme majstrovstvá Slovenska, tak som sa pripravovala, ako chystám sa vyhrať a dúfam, že postupím aj ďalej, akože, že sa dostanem do tej reprezentácie Slovenska. Okrem samotného oceňovania si prítomní mali možnosť užiť neuveriteľné vystúpenia vzdušných akrobatov z formácie Vertigo, ale aj extrémne vystúpenie známeho slovenského siláka Apolóna. To je viac ako 160 kilogramov! No a aby sme vám predviedli, Sedemnásť majstrov Slovenska a štyroch majstrov Európy oceňoval primátor Peter Antal. Talentovaný Šimon Sečkár má za sebou už množstvo úspechov a doma poriadnu zbierku pohárov a medailí. Som bol majstrom Slovenska a som vyhral slovenský pohár. A aké ciele máš do novej sezóny? Čo by si chcel dosiahnuť, aby si bol možno ešte lepší? Aby som bol lepší v kumite. Športový strelec Ondrej Kováč je taktiež majstrom Slovenska. Titul získal v disciplíne vzduchová puška Slavia 30 výstrelov. Mali sme aj iné súťaže, ako napríklad, ale to skôr kolektívne, a to napríklad, čo sme skončili druhý v kraji ako kolektív. Aké ambície máš v tomto športe v ďalšom roku, v tomto? Tak čakajú nás majstrovstva kraja a potom aj majstrovstva Slovenska a vlastne po tomto všetkom už prestupujem na inú disciplínu. Na pištol a tomu sa budeme plno venovať, ale to je zložitejšie troška ako tá vzduchovka. Po úspešných športovcoch z radov jednotlivcov prišiel rad na športové kolektívy, ktoré oceňoval Rudolf Knap, člen správnej rady nadácie ZSMP a Slovalko. 6 družstiev získalo významné umiestnenia a 3 futbalisti prvej základnej školy, kadeti cyklistického klubu a tanečníci tanečno-športového klubu Stella dokonca tituly majstrov Slovenska. Jedným z najúspešnejších žiarskych klubov minulého roka je aj cyklistický. V roku 2013 sa konal Európsky olympijský festival mládeže, na ktorom mohli štartovať len traja slovenskí cyklisti a mňa veľmi tešilo, že z tých troch boli dvaja žiarčania a kritériá Slovenského olympijského výboru splnil cyklista MŠK Žiar nad Hronom Adrian Foltán svojím 19. miestom, čo sa ako považuje. Takže to bol ten prvý taký významný závod.
pokiaľ ide ešte o kadetov, tak to boli tie neoficiálne majstrovstvá Európy v rakúskom Bastard-Sandvors, ten Jugendtour, kde Adrian Foltán podával vynikajúce výkony, presadil sa tam ako šprinter a to tretie miesto bolo veľmi cenné. No a pokiaľ ide o juniorov, tak samozrejme majstrovstvá sveta vo Florencii, kde opäť cyklista Emeška Žiar, Jurko Belan, urobil 21. miesto a výsledok, ktorý sa jednoducho bere. A tým pádom, že skončil prvé tretine štartovného pola, splnil aj kritériá Slovenského olympijského výboru. Ako správni športovci, ani cyklisti nechcú zaspať na vavrínoch a stále vidia možnosti zlepšovania. Cyklistika sa hovorí, že začína u mužov. My robíme mládež. A mňa veľmi teší, keď cyklista mladý, tak ako teraz Juraj Belan, je na stáži v Taliansku, kde proste pro Tour Stai i Kaťuša má o jeho služby záujem v 18 rokoch. Čiže pokiaľ sa ďalší slovenský cyklista dostane do vrcholnej cyklistiky, tak nás to ako trenérov mládeže veľmi teší a myslím si, že je to také aj motivačné pre tých ostatných chlapcov v klube, že môže sa to aj vás týkať, nielen Sagana. V závere gala večera sa na pódiu predstavili úspešní tréneri. Konateľ mestského športového klubu Jozef Tomčány ocenil 5 trénerov a 1 trénerský kolektív. Jedinou ženou medzi nominovanými bola tanečná trénerka Stella Víťazková. Ja by som zhodnotila ten uplynulý rok za veľmi, veľmi úspešný, pretože okrem toho, že v plesových choreografiách nám pribudol 6. titul majstrov Slovenska, boli sme opäť vicemajstri Slovenska v kategórii dospelých, ale mali sme obrovské úspechy aj v kategórii párov. Tanečný pár Oboňa Rošková bol na majstrovstvách sveta, bol v rámci Slovenska 4. a 3. Tretí v 10 tancoch, čo je obrovský úspech. No a koncom roka sa stala ďalšia úžasná vec, že dostal nomináciu ďalší juniorský pár Ingrid Kvarechová a my v marci letíme do Moskvy opäť na majstrovstvá sveta, tentokrát s tým mladším párom, s mladšou nádejou, takže mať v slovenskej špičke 2 páry je naozaj pre také malé mesto ako Žiar nad Hronom obrovský výsledok, ale nie iba môj, ale celého môjho trénerského tímu a ľuďmi, s ktorými spolupracujem a hlavne tých, ktorí chcú robiť ten tanec, tí zverenci a potom v neposlednom rade ich rodičia, ktorí ich v tom podporujú. Veľkolepý gala večer športovec mesta 2013 je tak úspešne za nami. Za tých posledných možno 7-8 rokov, že fakt ten šport žiari, graduje a sú aj tie úspechy, kde tí športovci postúpili už z toho kraja na tie vyššie priečky, čo sa týka majstrovstva Slovenska, Európy, na tých vyšších úrovniach aj v rámci sveta. Takže fakt je potešiteľne pre Žiar, že vlastne tí športovci výkonnosti stúpajú a dneska sme to mali toho aj dôkaz, že v podstate mali sme, hádam, prvý raz v histórii 4 majstrov Európy. Mali sme majstrov Slovenska ako jednotlivcov, takých kolektívov a veľký počet na tých druhých, tretích miestach v rámci majstrovstiev Slovenska. História oceňovania najúspešnejších športovcov siaha v Žiari nad Hronom do roku 1995. Kedy sa začalo s nejakým prvým oceňovaním športovcov v našom meste a vlastne potrebá to až do dnešných dní a myslím, že dneskajšie predstavenie a celý ten priebeh vyhodnotovania a ohodnotenia športovcov gradovalo a fakt tie úspechy za ten rok 2013 žiarsky šport mal vynikajúce. Kompletný menoslov ocenených športovcov a trénerov a fotogalériu z podujatia nájdete na webovej stránke www.tvziar.tv.